Taliansku v oblasti supervulkánu Campi Flegrei došlo k zemetraseniu, najsilnejšiemu v celej histórii pozorovaní. Smrteľná búrka v Spojených štátoch spôsobila takmer 100 tornád len za 3 dní. A v Brazílii sa pod tlakom vetra zrútil 200-ročný symbol mesta. Ale je tu ešte jedna vec, ktorú živly ničia rýchlejšie ako budovy, cesty a celé regióny. Ničia našu schopnosť spoluúčasti. Viac informácií o tomto a klimatických udalostiach, ku ktorým došlo v týždni od 12. do 18. marca, sledujte ďalej v prehľade. USA. Od 14. do 16. marca sa Spojenými štátmi prehnal smrtonosný búrkový front a zanechal za sebou chaos a skazu. Spôsobil tornáda, prachové búrky, silné dažde, sneženie a lesné požiare, ktoré pokryli rozsiahle oblasti od Kalifornie po Alabamu. V priebehu 3 dní bolo na stredozápade a juhu zaznamenaných 100 tornád, ktoré zmenili celé oblasti na ruiny. Najviac zasiahnutým štátom bolo Missouri, kde zahynulo 12 ľudí a v Poplar Bluff bolo zničených viac ako 500 domov. V okrese St. Louis prešlo silné tornádo kategórie EF2 takmer 50 kilometrov cez husto obývané oblasti. Viac ako kilometr široký vír často menil smer a dokázal spôsobiť vážne škody najmenej 9 sídlam. V Alabame búrka zabila 2 ľudí a spôsobila vážne škody v 52 okresoch. V Arkansase radar zaznamenal najmenej 10 tornád, vrátane 2 silných tornád kategórie 4, ktoré sa prehnali za jeden deň. Stalo sa tak prvýkrát po 28 rokoch. Mestá Cushman a Cave City boli tak poškodené búrkou EF3, že niektoré štvrte boli na nepoznanie. V Mississippi bolo mestečko Tylertown zasiahnuté tornádami 2-krát za jediný deň. Pre silný dážď platili v celom štáte výstrahy pred bleskovými povodňami. Aby bol chaos ešte väčší, v rovnakom čase zasiahlo centrálnu časť Mississippi zemetrasenie s magnitúdou 3. Vietor o sile orkánu spôsobil rozsiahle požiare aj v Oklahome, Texase a Kansase. Vo viacerých mestách bola vyhlásená núdzová evakuácia. Požiar v Oklahome zničil viac ako 400 domov, zabil najmenej 4 ľudí a viac ako 140 zranil. Vietor dosahujúci rýchlosť 136 km za hodinu spôsobil v štátoch Texas a Kansas silné prachové búrky. Viditeľnosť prudko klesla a cesty sa zmenili na smrteľné pasce. V okolí miest Lubbock a Amarillo sa stalo viac ako 30 nehôd, ktoré si vyžiadali 4 obete. A v Kansase na Interstate 70 spôsobila búrka obrovskú nehodu, pri ktorej zomrelo 8 ľudí a 46 bolo zranených. Táto búrka bola jednou z najničivejších v Spojených štátoch za posledné roky. Meteorológovia ju nazvali extrémnym poveternostným javom vysokej intenzity. Zatiaľ, čo sa explózie tornád vyskytujú v marci a apríli, tentoraz sa silné meteorologické udalosti prekrývali, čím sa stali obzvlášť nebezpečnými a spôsobili masívne zničenie a smrť najmenej 42 ľudí. Peru. Silné dážde v Peru spôsobili záplavy, bahnotoky a zosuvy. V provincii Aymaraes regiónu Apurimac 12. marca bahno zaplavilo viac ako 100 metrov životne dôležitej medzioceánskej diaľnice spájajúcej Peru s Brazíliou. Niekoľko aut, ktoré zastali, aby prečkali nebezpečný lejak, zmietol z cesty silný prúd bahna. Záchranári sa snažili ľudí vytiahnuť z prúdu tekutého bahna. Najmenej 3 ľudia zahynuli a 9 je nezvestných. V ten istý deň sa ulice najväčšieho mesta regiónu Puno zmenili na rieky. Polícia zachraňovala ľudí uviaznutých vo vode. 15. marca došlo na centrálnej diaľnici medzi mestami Pasco a Huánuco k zosuvu pôdy, ktorý zasypal cestu balvanmi a blatom. Stovky aut boli zablokované a cestujúci boli nútení prejsť nebezpečný úsek pešo. Španielsko. 13. marca cez deň v meste Torremendo náhla, ale silná búrka so silným nárazovým vetrom a tornádom zanechala v centre mesta skazu. Vyvrátila stromy, stožiar elektrického vedenia, ploty, strhla rímsy a dokonca sa zrútila časť budovy. Očití svedkovia tvrdia, že živly nezúrili dlhšie ako 10 sekúnd, ale to stačilo na to, aby sa ulice zmenili na chaos. Obyvatelia považujú za zázrak, že nedošlo k obetiam na životoch. Brazília. 12. marca boli obyvatelia Brazílie opäť vydaní na pospas živlom.
V meste São Paulo silné dažde zaplavili ulice, v niektorých oblastiach padali krúpy a vietor vyvrátil viac ako 340 stromov. Bol medzi nimi aj historický symbol mesta, 200-ročný strom vysoký 30 metrov. Maximálna rýchlosť vetra zaznamenaná meteorologickými stanicami bola menej ako 63 km za hodinu, ale pri hodnotení rozsahu ničenia odborníci dospeli k záveru, že v centrálnej časti mesta nárazy presiahli 100 km za hodinu. A miestny charakter poškodenia naznačuje, že išlo o mikroburst. Doprava bola zablokovaná na 63 cestách a bez elektriny zostalo asi 174 000 domácností. V dôsledku pádu stromu na taxík sa zranili cestujúci a vodič žiaľ zomrel. V Rio de Janeiro, druhom najväčšom meste Brazílie, búrka ochromila dopravu. Letisko Santos Dumont zadržiavalo lety. Čiastočne bolo prerušené fungovanie metra a jednej z najväčších nemocníc v meste. Vo štvrti Cidade Nova utrpel obrovské straty cirkus, ktorý na tom istom mieste fungoval 21 rokov. Jeho kovovú konštrukciu jednoducho odfúkol vietor. Taliansko. Talianske regióny Toskánsko a Emilia-Romagna zasiahli 14. marca po silných dažďoch rozsiahle záplavy. Turistické strediská sa doslova topili vo vode. V Mugello za necelých 12 hodín napršalo až 110 mm zrážok. Vo Florencii spadli mesačné zrážky za pár hodín. Vo viacerých mestách bol vyhlásený červený stupeň pohotovosti. Zatvorené boli vzdelávacie a verejné inštitúcie, vrátane slávnej galérie Uffizi. Kvôli zosuvom pôdy zostalo odrezaných niekoľko malých miest. Rieky, ktoré sa vyliali z brehov, odplavili auta. V Emilia-Romagna v dôsledku rekordných záplav úrady mesta Bologna evakuovali obyvateľov prízemí. V provincii Ferrara bolo spozorovaných najmenej 5 tornád a padali aj veľké krúpy s priemerom do 7 cm. V noci na 13. marca došlo v oblasti supervulkánu Campi Flegrei v hĺbke asi 2,5 kilometra k silnému zemetraseniu s magnitúdou 4,6. Jeho epicentrum sa nachádzalo medzi mestom Pocuoli a neapolskou štvrťou Bagnoli. Táto seizmická udalosť bola podľa Národného ústavu geofyziky a vulkanológie najsilnejšia v histórii prístrojových pozorovaní v tejto oblasti. V tú istú noc sa vyskytol seizmický roj 44 otrasov s magnitúdou do 1,7. Zemetrasenie vážne vydesilo miestnych obyvateľov, ktorí sú už aj tak dlhodobo v strese, keďže žijú vedľa najväčšieho európskeho supervulkánu, ktorý vykazuje jasné známky aktivácie. Mnohí občania sa rozhodli stráviť zvyšok noci na ulici bez toho, aby sa vrátili do svojich domovov. V Pocuoli sa pri zrútení zaveseného stropu zranila žena. V neapolskom Bagnoli hasiči pomohli uniknúť niekoľkým ľuďom, ktorí zostali uväznení, pretože boli zablokované vchodové dvere. Obyvatelia spodných poschodí tejto budovy ušli oknami po vlastných. Padajúce trosky z budov vrátane časti, zvonice, kostola svätej Anny rozbíjali sklá zaparkovaných aut. V mestách Neapol, Pocuoli a Bacoli úrady evakuovali viac ako 300 ľudí. Počas nasledujúcich 2 dní, 14. a 15. marca, nasledovali ďalšie zemetrasenia s magnitúdou 3,5 a 3,9, čo zvýšilo obavy v regióne. Stojí za zmienku, že zemetrasenie s magnitúdou 4,6, ku ktorému došlo 13. marca, sa odohralo na pozadí zvýšenej rýchlosti stúpania zemského povrchu v oblasti supervulkánu Campi Flegrei. K polovici marca dosahovala 30 mm za mesiac, čím trojnásobne prekonala predchádzajúce hodnoty roku 2024. Rumunsko. 13. marca zasiahli Rumunsko búrky s bleskami, lejakmi a silným vetrom. V hlavnom meste krajiny Bukurešti vietor vyvrátil 61 stromov a poškodil desiatky aut. A v župe Vranča zomrel človek na následky pádu stromu. Vichrica strhla strechu bytovky v župe Sučava a v Satu Mare živly prevrátili kamión. V horských oblastiach zaznamenali nárazy vetra nad 183 km za hodinu. V mnohých častiach krajiny padali krúpy, ktoré sú na toto ročné obdobie mimoriadne nezvyčajné a premenili cesty na klziska. V meste Brašov poškodil rastliny
Na autách boli krúpami rozbité sklá a preliačené kapoty. V okrese Kluž zasiahol blesk obytnú budovu, čo spôsobilo požiar a 13 osád v okrese Maramureš zostalo bez elektriny pre popadané stromy a stĺpy. Na záver tohto vydania by sme chceli našim cteným divákom ponúknuť na zamyslenie nasledujúcu tému. Počet a sila klimatických katastrof neustále narastajú a prirodzene sa zvyšuje aj počet obetí a úmrtí. Z ohlasov očitých svedkov, ktorí prežili vážnu kataklizmu, je známe, že vo väčšine prípadov ľudia prežijú tam, kde existuje vzájomná pomoc, súcit a podpora. Jednotlivo odolať živlom je takmer nemožné. V prvých hodinách a niekedy aj dňoch sa záchranné zložky na miesto tragédie jednoducho nedokážu dostať. A vtedy je jediná nádej na tých, ktorí sú na blízku. No pravdou je, že tragédia nevždy vyvolá želanú odozvu. Naša psychika funguje tak, že ak zomrie jeden človek, cítime súcit. Ale keď ide o tisícky alebo milióny obetí, zmení sa to už na suché štatistiky a spolučasť sa pritom nespúšťa. Zostáva len strach. Čo ak sa ocitnem na ich mieste? Čím viac katastrof a obetí budeme vidieť, tým menej sa bude objavovať súcit a túžba pomáhať. Namiesto toho bude rásť sebectvo a túžba zachraňovať iba seba. Podľa vedcov, ak sa vo veľmi blízkej budúcnosti nič neurobí, klimatické kataklizmy sa rozvinú do takej miery, že si vyžiadajú obrovské množstvo ľudských životov. Chceme však žiť vo svete, kde je každý sám za seba? A chceme sa ocitnúť v situácii, keď každý riskuje, že zostane sám voči živlom, obklopený nepriateľsky naladenými ľuďmi. Toto je ďalší presvedčivý dôvod konať už teraz, aby sme našli východisko z klimatickej krízy.